Selassie! Díky, to je link dole, popiš se, chodí koupit nějakou hru, užij si ji, zabav se a pozri si potom na to video celé, Kube, na konci nějakou dokumentu napiš, Kube, že je, která hra se ti páčí, jak já jsem dvě hry. Kup mi dvě hry, G2A, link dole, a budeš šťastný. G2A. Díky moc. Je G2A? Dole v popise, kup mi hru. A čo je v popise? G2A, kde to je? V popise, kup mi hru, G2A. Čaute ľudia, ahojte, nehnuteľnosti kupujte. Naposledy si Selassie hádal NFTčka a všetci povedali, že to bol úžasný nápad. Fakt? Je to vidieť podľa čísel toho. Strašne, nemalo to náhodou, že 350 000 views? Milión to malo, milión, fakt? No. Za 24 hodín. Je to tak, to vlastne ale... vlastne Mr. Beast. Myslím si ale, že československý trh nevzdelaný o NFTčkách, preto im to nič nehovorilo. Áno, je to pravda. Verím, že domy a byty a nehnuteľnosti im niečo hovoriť budú. Mám tu pre teba výber nehnuteľností, ktoré ty budeš hádať ich ceny zase. Mm-hmm. Ukážem ti tu prezentácie obrázkov, sú tam skvosty. Dobre, a sú to, že slovenské, české, zahraničné? Áno, slovenské, české a sú tam aj niektoré také exotické lokácie. Oh, ale všetko som to hľadal cez nehnuteľnosti. Vieš, čo by bol super content? No. Toto sa mi veľmi páči ako nápad, ale bolo, keby je tam taký ten malý twist, že vlastne na konci niektorú z nich reálne kúpim. Tak kebyže sme v zahraničí, tak by sa to možno dalo tak realizovať, bohužiaľ sme na Slovensku, ale na jednu peniaze mať budeš možno. Wow. Sice neviem, že sa ti bude páčiť, ale... Dajte tipy na čísla na lotériu. Prvý byt, nekúkaj sa, dobre. Prvý je byt, áno, je to jednoizbový byt, 35 metrov štvorcových. Tak to bude 600 000 eur. No a môžem ti ukázať fotky, tu no, si môžeš scrollovať fotky. Ale daj preč tu asi to logo potom toho. Takže... No tak to asi nedám z každej fotky, to budem photoshopovať. Garzonka, asi pravdepodobne. Nie, asi to je jednoizbový byt, čiže to máš vlastne kuchyňu a jednu izbu, nie? Podunajské Biskupice, jednoizbák. Áno. 35 metrov štvorcových. No tak toto bude, kamarátko, podľa mňa úplne... Ale sú to podunajské Biskupice, tam sú lacnejšie byty. Tento bude tak za 180 tisíc eur. 115 tisíc eur. Za hneď? 35 metrov štvorcových. Investičný byt? 35 metrov štvorcových. Zase si bol absolútne mimo, zase si netrafil. Ale nebol som až tak mimo. Iba kúsok. Iba o 80 litrov. No to je čo? Prémiový penthouse s veľkou terasou v projekte Wachtmeister. Fotky krásne, pozri sa. Čo ti je? Tak toto vyzerá. Tak toto je byt, kamarát. No. Toto je byt. Tak to je. Oni ukáž pôdory si môžeš pozrieť. Môžeš no. Ísť hore, dole, máš tam schodisko. Kamarátko, normálne. Obývačka a kuchyňa je väčšia jak 95% bytov v tuto. Toto je terasa ináč. Myslím, že toto by mala terasa k tomu. Mm-hmm. Fú, no tak toto, kamarátko, takýto naložený penthouse. Bejvák, no. Koľko by si za ňo dal? No tak tento bude isto tak 750 tisíc. 780 tisíc! Eeeej! Koľko si povedal 750? 750. No, konečne si niečo trafil blízko. O 30 tisíc si bol síce menej, ale 780 tisíc za byt. Len tak. To je úlet. Selassie, luxusná, klimatizovaná štvorizbová vila s bazénom a záhradou na predaj v lukratívnej lokalite na Bali. Bali. Tak to vyzerá. Čoci, let's go! Tak to vyzerá vila na Bali. Môžem si ono pozrieť, tak to zariadené, tak pekne, jak to pekne, povedať, pekne. Tak no exoticky. Exoticky, áno, taká exotická. Je to veľmi krásne. Máš tu strelície, banánovníky, všetko tu toto máš. Toto je veľmi pekné, toto akože hneď by som bral, neváhal by som. A za koľko Bali? By si to bral? Za koľko by si to bral? Takúto vilku, no kľudne podľa mňa na Bali, no. 2,5 mega. 260 tisíc. Máme tu vilu, aha. Môžeš si takto pozrieť zase obrázky a povedať mi, koľko by si zaplatil za takúto... Riadny domec, ukáž to. Za takúto mafiánsku vilu no v okrese Snec. No tak toto je riadna mafia. Vyzerá to jak v San Andreasku, tých kostí. Tam Tom Corleone býval asi, ukáž, ale akože pozri sa, že na to. Toto je čistý americký štýl proste, aj tá kuchyňa. Tu už chýba len obrovský sporák, ktorý tam nie je z nejakého možno dôvodu. Možno niekde ide však. Aha, tu je indukčná doska. Aha. Máš tam ostrov, máš tam takýto mramorovú normálne, takúto mramorovú, jak by sa to nazval? Ja neviem. Sieň, ty kokos. No, sieň, halu, vstupná hala. Tá je všetá žiarovka tu hore, taká jedna. Tu si dáš len botník a ideš.
Tak toto bude, kamarátko, v senci, no. Obrovská opacha, uh-huh. Zariadená v mramore, uh-huh. Mafiánsky štýl 90-tych rokov, uh-huh. 4,5 milióna. 620 tisíc asi, pozri sa, lacnejšie jak... Oni, no tak akože keby si mám vybrať medzi hentým penthouseom a týmto, tak idem radšej sem. No a... inak neviem, lebo však ten penthouse máš v Bratislave, asi do toho penthouseu by som šiel. No, máme tu Selasi príjemný rodinný dom v obci Černiany. Takýto príjemný rodinný dom. V obci Černiany. Kokos, no. Tak to má od príjemného dosť ďaleko. Poď ho ďalej. Ukáž. To je pôvodný stav. Tu máš slody na povalu. To je pôvodný stav, kamoško. Príjemný rodinný dom. A kde sú Černiany? Neviem, niekde. No dobre, keby žijem v reálnom svete, no. Na reálnom Slovensku, tak no. Za takýto barak v takom stave by som ja osobne bol ochotný dať maximálne tak 75 tisíc. No. To je že maximum. Mm-hmm. Stiahol by som to možno tak na 60, 65, to je ešte taká primeraná cena. Dobre, vieš čo, nebudem ďalej kecať, tento dom, takto jak ho vidíš, si môžeš kúpiť za výborných 67 tisíc eur. 79 tisíc, 900 dokonca, tú stovku tam už nechceli dať, nech to dobre vyzerá. Za 80 litrov si kúpiš príjemný rodinný dom, lenže tam si treba uvedomiť, že ten dom jednak stojí, jednak má pravdepodobne funkčnú strechu a druhá má napojené siete, čiže preto je taký drahý. Keď si chceš kúpiť dom, ktorý nemá siete, tak... A mi, no. Že sa tam budeš kúpať v hen takej plesnivej 200-ročnej kúpeľni, kde 7 babiek umrlo, ne? No, ideme do druhej polky videa, tuto už to začne byť zaujímavé, áno? Zaujímavé čím? Takéto hospodárstvo by som povedal, áno? Tak to máš vstupnú bránu. To je statok. Tu máš pôvodné kachle. Tu máš takto, hej, krbík. Tu máš takúto kuchyňu jednu, prvú kuchyňu. Áno. Tu máš potom takúto kúpeľňu, lázňovú, zelené mramor, zelený mramor. Kamarát. To je celá dedina na predaj, ne? Máš tam vlastnú krčmu? Vlastný ony. V krčme máš vlastnú výrivku hneď, ako môžeš si pivo. Aj saunu, kamarát. Môžeš si ujednať pivo, máš tu rytiera nejakého asi, no ne, šibinu. No dobre, tá hen taký statok, za ňo by som vedel pacnúť 650 tisíc. 600 tisíc! Wow! Presnejšie 593 tisíc, ale zaokrúhľujem to. Pôvodná cena bola, že 3,5 milióna som chcel povedať, ale potom som si ho spomenul, že what the fuck. Aj za ten obraz, nie? S tým s rytierom. No, daj do mňa nejaký luxus konečne. Čo si našiel? Dva staré menšie rodinné domy s pozemkom 212 m štvorcových partizánske veľké Bielice. Takto vyzerá dom na predaj, ktorý si tento si môžeš kúpiť konkrétne. Neviem, či to je k tomu, ale takto sa tam žilo. Takto sa žije v partizánskom veľkých Bielicách. Koľko by si dal za takýto? 5000 eur, ty kot, a ešte aj s tým, že by to tam museli dojsť vyjať normálne kladiva na všetko. 5000 je to na finále. To je aj veľa. Koľko si pýtajú za takýto? To sú že dva domy, hej? No ale asi len stále jeden predávajú, nepochopil som úplne ten inzerát. No lebo tam, však... na tom obrázku boli nejaké dva domy a taký dlhý pás, tak to asi celé aj kúpiš aj s tým pozemkom, s nejakou priazovou cestou. Ani popis tu poriadny není, čiže je to neviem, tak, vieš čo, zahen ten odpad. Tak 23 tisíc. 12 900. No! Ja sa idem robiť vykešovať. Pôjde som chcel dať 5. Kúpim si, keby to vykešujem, kúpim a prenajímam to niekomu, tak zarobím? Ne, lebo tam nikto nepôjde bývať. Keby tam reálne znam, že dám, že 1000 eur. Aby sa mi to... Do roka by sa mi tam vrátil. Sa spamätám. No, Selasi, povedzme, ako si spokojný s trhom nehnuteľnosti, ako sa to hýbe, keby si makler reality, tak tie dobré, tak sa obesím, tak sa rovno obesím, keby som makler. Ako ťa prekvapili tie ceny? Neviem. To, čo sa... Lebo proste je to celé naopak. Mm-hmm. To, čo má stať veľa, stojí málo a to, čo má stať málo, stojí veľa. A keby máš niečo z toho kúpiť, čo by si kúpil? Kebyže máš ten budget na to, ktoré z toho by si kúpil? Ak by som si mohol vybrať, tak by som určite pleskol ten penthouse. Tuto v Bratislave, a k tomu by som si kúpil tú tichú vilku na Bali. Napíšte do komentu ľudia, by, ktorý sa vám páči najviac doma, alebo byt, isto ten vono v partizánskom. Chodite na Volt, kodem žen, kúpite si nejaké jedlo a scrollujte si nehnuteľnosti, aby ste si mohli pozrieť, že čo si nekúpite. Chodite na Instagram, chodite hentam a tam a už ani neviem. Hentam a tam. No.
Čaute ľudia, majte sa pekný deň, vám prajem.